Dnes vám v krátkosti poviem o aplikácii, ktorú považujem za najlepšiu. Volá sa Go Launcher a je to spúšťač, po anglicky launcher, ktorý sa spúšťa po stlačení domovského tlačidla na telefóne. Je to používateľské prostredie. S týmto výrazom ste sa možno stretli napríklad ako pôvodné používateľské prostredie v Androide alebo od Samsungu je to TouchWiz. Go Launcher sa odlišuje tým, že je o mnoho prepracovanejší, ako aj funkciami a taktiež plynulejší. Pozrime sa na ponuku aplikácií. Ako vidíte, je možné vytvoriť si zložky, do ktorých môžete následne dať aplikácie. A takéto zložky sú otvárané vo full screen, teda na celú obrazovku, v režime na celej obrazovky. Ďalej je možné nastaviť polohu umiestnenia indikátora, je možné ho skryť. Tu je pôvodne ako posledné aplikácie, nedávne, potom spustené aplikácie, je možné vyčistiť pamäť RAM. Potiahnutím bočného panela sa nám zobrazí menu, kde tiež vidíme nedávne aplikácie. Môžeme pridať widgety na domovskú obrazovku, prejsť do správcu aplikácií, ktorý je zabudovaný v launcheri a hromadne odinštalovať. Teda zvolíme nejaké aplikácie a postupne ich budeme odinštalovať. Ďalej je tu možnosť skryť aplikáciu, ktorú v niektorých používateľských rozhraniach od vývojárov telefónov nenájdete. Je to vhodné, keď chcete skryť aplikácie, ktoré nepoužívate, alebo teda vám zbytočne zavádzajú a máte v tom chaos alebo tak. Ďalej sa môžeme pozrieť na nastavenia tohto spúšťača. Po kliknutí na tlačidlo voľby tu máme možnosti, ako sú pridať, čo nám umožní pridať na domovskú obrazovku aplikácie, priečinky, mini aplikácie, respektíve widgety. Ďalej je tu tapeta, kde môžete meniť tapetu rýchlo, ak často meníte tapety. Ďalej témy, celkový vzhľad. Do tohto spúšťača Go Launcher si môžete stiahnuť rôzne témy na Google Play, je ich možno odhadom cez 5000, alebo neviem. Ďalej je tu možnosť efektov. Môžeme si zvoliť náhodný pre zobrazenie, ako to vyzerá. Takže je tu efekt nejakého mlynu, rôzne prelínania, prechody po obrazovkách. Nejaká zemegula alebo guľa. Takže rôzne prelínania obrazoviek. Ďalej tu máme možnosť upraviť, kde môžete upravovať počet domovských obrazoviek. A taktiež môžete tu
vymazávať obrazovky, ktoré už máte vytvorené, ďalej pridávať nejaké aplikácie na celú obrazovku, ako kalendár, obľúbené kontakty, alebo ďalej sú vo vývoji nejaká možnosť galéria, nejaké objavovanie, nejaký feed zo RSS zdrojov alebo kalkulačka, to je v príprave. Ďalej môžeme prejsť napríklad sú tu ešte napríklad správca aplikácií, skratka pre Go Locker, to je ďalšia aplikácia od vývojárov tejto aplikácie. Ďalej obchod Go, zamknutie obrazovky. Po tomto kliknutí nebudete môcť manipulovať s položkami na domovskej obrazovke. A to by som ešte dodal, že vlastne tu nám môžeme tiež po dlhom kliknutí na položku na domovskej obrazovke s ňou môžeme hýbať, je to ako samozrejmosťou. Ďalej vymazať funkciou chyť a pusť. A ďalej sú tu tieto 4 možnosti, ktoré nám umožňujú nahradiť. To znamená, že môžeme zmeniť ikonu aplikácie. Fakt na výber je tu toho spústa. Ďalej si môžete stiahnuť nejakú tému a priamo z tej témy si vyberať ikony, čo je skvelá možnosť. Fakt si viete pre ľubovoľnú aplikáciu zvoliť ikonu bez problémov. Ďalej je tu možnosť premenovať. Môžete si premenovať odkaz na ploche, odstrániť aplikáciu ako iba z plochy, alebo odinštalovať, čím sa dostanete do menu odinštalovania. Si môžeme napríklad ukázať z menu ikony, napríklad internet, takže ďalej sú tu voľby, predvoľby a nastavenia. Kliknutím na nastavenia sa dostaneme do menu, ktoré je podobné ako predvolené menu vo vašom systéme. Takto. No a nájdeme v ňom ako nastavenia rozdelené do skratiek pre jednoduchú orientáciu v nich. Takže je to rozdelené pod sieťové dáta, kde je Wi-Fi, nastavenia Wi-Fi, ďalej sieťové nastavenia, zdieľanie pripojenia Wi-Fi, Bluetooth, zabezpečenie telefónu, dostanete sa do nastavení telefónu ohľadom zabezpečenia, ďalej zobrazenie, zvuk, nastavenie jazyku telefónu, aplikácie, pamäť, batéria, využitie dát. A kliknutím na ďalšie nastavenia sa dostanete už priamo do tohto menu vášho telefónu nastavení. Ďalej v možnosti predvoľby sa dostanete do celého jadra, v podstate nastavení Go Launchera. A je tu možnosť spoločné nastavenia, kde je napríklad možnosť nekonečné posúvanie, kde môžete sa dostať posunutím za poslednú obrazovku späť na prvú a tak ďalej. Ďalej možno nastaviť jazyk, kde by som samozrejme pripomenul, že Go Launcher je preložený do slovenčiny a češtiny, takže bez problémov aj pre menej znalých používateľov. Ďalej možnosti ikony, kde môžete meniť veľkosti ikony na ploche, ďalej farba zvýraznenia ikon, či chcete zobraziť pozadie ikon. Ďalej môžete vybrať možnosť ikona témy, pričom každá téma má
svoj vlastný dizajn ikon. Napríklad si môžeme ukázať na vianočnej téme. Áno, to vidíme. Vianočnú tému. Ďalej Honeycomb téma. Ďalej môžeme mať ikony prečínku a menu. Potom je tu nastavenie písma, ktoré zahrňa farbu, nastavenia farby, veľkosť písma, či chcete zobraziť názvy ikon v ponuke aplikácií a na domovskej obrazovke. Môžete taktiež vybrať písmo, font alebo štýl písma, taktiež nastavenia pozadia, či má byť jedna statická, alebo či sa má posúvať, možnosť rozostrenia tapety, taktiež nastavenie tapety v ponuke aplikácií, nielen na domovskej obrazovke. Taktiež pozadie nástrojové lišty, ktorú ste mohli vidieť tu dole. V možnosti obrazovky nájdeme nastavenie veľkosti mriežky, čo je akési usporiadanie ikon na ploche. Ako vidíte, som pridal tu na ďalšiu. Tak sem by som mohol napríklad čosi pridať. Vlastne 5x5 je to nastavenie. Ďalej možnosť, či chcete zobraziť stavový riadok, to je tento horný okraj obrazovky, ako má byť zvolená orientácia obrazovky. Je možné aj v režime na šírku ovládať tento spúšťač. Ďalej možnosti ako rýchlosť prechodu obrazoviek, nekonečné posúvanie, teda režim slučky. Ďalej ponuka aplikácií, to isté ako predošla. Veľkosť mriežky môžeme nastaviť, smer posúvania, to môže byť celkom zaujímavé, kde posúvame aplikácie vertikálne. Cyklické posúvanie, to je tiež ten režim slučky. Si tu ukážeme. Tu máme ako ponuku aplikácií. Ako bolo napríklad kedysi na Xperii X10, čo sa pamätám, teda pôvodný Android systém, takto sa to posúva. Ďalej je tu nástrojová lišta, to je spodná lišta, ktorú ste mohli vidieť na hlavnej obrazovke tu dole. Môžete si nastaviť, koľko riadkov má mať, napríklad 2. Taktiež je tam možnosť režimu slučky. Môžeme sa na to pozrieť. Tu vidíme. Môžeme si nastaviť aj viac riadkov, 3 alebo aj taktiež režim slučky. Ďalej sú tu možnosti gest, čo zahrňuje, že napríklad pohybom nahor sa nám zobrazí ponuka aplikácií, prejdením nadol sa nám zobrazí táto lišta, dvojklikom môžeme nastaviť ľubovoľnú aplikáciu alebo skratku na niečo, taktiež prechody. Ďalej pokročilé nastavenia, podpora prehľadného stavového riadka, či má byť táto aplikácia stále v pozadí bežať,
aby sa nevypla, aby sa zabranilo jej ukončeniu. Ďalej je tu taktiež možnosť zálohy a obnovenia, ktorá umožňuje si zalovovať vaše nastavenia tohto spúšťača. Takže to je asi všetko, čo by som povedal. Ďalej možno zakúpiť si Prime verziu, ktorá je bez reklám, má viac prechodov, obrazoviek, ďalej filtre tapiet, ako tu vidíte, bezpečnostný zamok. Ináč na to odporúčam aplikáciu Smart App Protector alebo Lock. Ďalej je tu bočný panel po vyťahnutí prsta, rôzne gesta, kde si nastavíte aplikáciu ľubovoľnú. Takže tu vidíte tie gesta, po vyťahnutí hore sa vám zobrazí teda spodný panel. Ďalej poťahnutím prsta dole by sme mali získať hornú lištu. Takže to je asi všetko. GoLauncher odporúčam každému, či už začiatočníkovi alebo pokročilému s Androidom. Povedal by som, že je to vhodné pre každého, kto už chce či už menej alebo viac si prispôsobiť svoj systém. GoLauncher to umožňuje do vysokej miery si personalizovať podľa svojho štýlu telefón. Tak ďakujem za slednutie videa a majte sa.